Hoci sa florbalová extraligová sezóna skončila už pred vyše dvoma mesiacmi skvelou finálovou účasťou žien FBK Kométa Spišská Nová Ves, niektoré hráčky zo strieborného tímu boli v hre aj počas uplynulých dní. Od piatka do nedele bola športová hala Spišskej Novej Vsi dejiskom finálového turnaja majstrovstiev Slovenska vo florbale junioriek, teda hráčok s ročníkmi narodenia 2005, 2006 a mladších. Hralo sa systémom každý s každým na 3x15 minút. V konkurencii 7 tímov si najlepšie počínali hráčky Nemšovej, ktoré v 6 zápasoch nestratili ani bod a suverénne zvíťazili. Druhé miesto obsadili florbalistky Partizánskeho, ktoré v poslednom zápase zdolali domáce hráčky Spišskej Novej Vsi 4-2. O góly domáceho tímu v tradičných žltomodrých dresoch sa postarali v 22. minúte Patricia Andrášová, ktorá vtedy vyrovnala na 1-1 a v samom závere už za rozhodnutého stavu Daniela Hrabovská. Novovešťanky celkovo zo 6 zápasov vyhrali iba raz, keď na úvod zdolali súperky zo Sabinova 6-1. Cenná bola aj remíza s Kysuckým Novým Mestom 2-2, ale zisk 4 bodov im stačil iba na celkové 6. miesto. Pritom juniorky zo Spiša chceli zabojovať o prvú trojku, čo potvrdili kapitánka Sofia Sabolová aj trénerka Sára Adamcová. Tak je vidno, že máme ešte na čom pracovať, máme veľa mladých hráčok. Fyzicky nie sme na tom asi až tak najlepšie, ako by sa dalo. Máme neveľmi také talenty technické, takže je vidno, že potrebujeme popracovať ešte na technike. A samozrejme, tá stavba tela bude treba popracovať asi nielen na ihrisku, ale aj niekde vo fitku alebo niečo zlepšiť. Pretože hráme, či sme hrali s Pruským alebo s Nemšou, tak sú to viac také hráčky, čo idú do tela. Asi myslím, že dievčatá určite chceli zahrať prvú trojku, ale musím povedať, citlivo, že to bolo nereálne, skôr to 5. miesto, 4. by ešte mohlo byť ako tak, ale na tie prvé 3 to nestačilo. 18-ročná Sabolová má za sebou aj takmer kompletnú sezónu v ženskom týme Komet. Až 35 bodmi za 29 gólov a 16 asistencií sa výrazne podieľa na zisku strieborných medailí. Ako by porovnala ženskú extraligu s majstrovstvami Slovenska junioriek? Je to ťažké hodnotiť, lebo je to, dá sa povedať, že neporovnateľné s extraligou žien, aj keď je tam veľa hráčok z iných tímov, ktoré hrajú extraligu aj juniorku. Bohužiaľ, my v našej juniorke nemáme veľa hráčiek, teda, ktoré by dokázali konkurovať aj tým vyšším ženám, tak sa povedať staršie, tým stabilnejším, takže musíme zapracovať aj mladším tým k tomu, aby nám pomohol nejako aj v extralige, lebo ďalším rokom staršie odchádzajú, tak potrebujeme nejaké mladšie, aby tam nám prišli pomôcť.